To, okolo čoho sa točí všetko v svete komponentov, sú data. Vieme, ako dostať data z rodičovského komponentu k dieťaťovi pomocou vlasov, pomocou props. Opačný smer z dieťaťa na rodiča, tu nám pomôžu udalosti komponentu a príslušné ovládače. V rámci jedného komponentu vieme dostať hodnotu nejakej premennej do HTML kódu pomocou tejto syntaxe s množinovými zátvorkami. Keď zmeníme hodnotu premennej, zmení sa aj HTML výstup. Teraz chceme, aby to fungovalo aj opačným smerom. To znamená, keď zmeníme v tom vstupe hodnotu tej premennej name, tak chceme, aby sa to zmenilo aj v skripte. Keď tu dáme pes, nič sa nedeje. Stále tu máme ahoj svet. Dosiahneme túto zmenu, toto prepojenie opačným smerom z HTML do JavaScriptu tak, že použijeme udalosť. Použijeme udalosť vstupu a príslušný ovládač. Ja vytvorím online ovládač. Budeme tu mať udalosť a to, čo sa nachádza v tomto poličku, k tomu sa dostaneme cez objekt udalosť. Ten objekt udalosť má viacej vlastností. Má vlastnosť cieľ. To nám určuje, na akom HTML elemente tá udalosť nastala. To nám nájde tento input prvok. A keď zistíme hodnotu, tak nastavíme tú hodnotu v kóde na hodnotu tej premennej meno. Takže dáme, že name rovná sa. A teraz keď idem meniť túto hodnotu, vidíme, že sa mení aj HTML kód. Zmeníme ešte aj tento text. Toto je veľmi časté, toto dvojsmerné spojenie z JavaScriptu do HTML a späť. Takže aby sme nemuseli pracovať takto, čo sa podobá na klasickú prácu s JavaScriptom, tak máme tu direktívu, ktorú použijeme nasledovne. Pridáme viazanie, viažeme hodnotu. A ideme to vyskúšať, dáme sem yeti a vidíme, že to funguje obojstranne.